Dnes si na lenovoblogu.cz predstavíme zástupcu novej generácie X1 Carbon. Nová generácia X1 Carbon má krásny, elegantný vzhľad s jemným matným povrchom v grafitovej farbe. Tenkosť sa pohybuje medzi približne 10 mm až 18 mm. Je neuveriteľne ľahký, váži iba 1,32 kg. Nosiť tento notebook je naozaj radosťou. Veko displeja je veľmi pevné. Pri vysokom tlaku vidíme iba minimálny prehyb. No určite by som zaň karbon nezdvíhala. Čo sa týka rámu displeja, tak ten je matný. Pričom vidíme jeden gumový pruh po jeho obvode. Vďaka nemu veko lepšie prilnie k základni. Základňa je takisto veľmi pevná. Pri vysokom tlaku sa prehne iba minimálne. Čo sa týka pantov, tak tie sú tmavo pozinkované a držia displej pevne v požadovanej polohe. Displej nami testovaného X1 Carbon je dotykový, matný 14-palcový WQHD IPS displej s maximálnym rozlíšením 2560x1440. Obraz je veľmi pekný, farby sú reálne a má vynikajúce pozorovacie uhly, či už horizontálne alebo vertikálne. Vďaka vysokému rozlíšeniu sú texty a ikonky krásne vykreslené, veľmi ostré. Nad displejom je umiestnená 720p webkamera s indikačnou diódou a 2 mikrofónmi po stranách. Kvalita obrazu bola pomerne vysoká a kvalita nahrávania hlasu cez mikrofóny krásne čistá, bez šumu. Reproduktory sú umiestnené po bokoch spodnej strany, rovnako ako u predchádzajúcej generácii. Kvalita zvuku je priemerná, samozrejme ju nemôžeme srovnávať s JBL reproduktormi, no slúži svojmu účelu. Je čistá a vďaka Dolby Home Theater V4 si zvuk môžete upraviť podľa potreby. Klávesnica X1 Carbon by sa dala označiť ako niekoľkoradová, vďaka hornej premenlivej rade. Prvých 5 rád je klasických s ostrovčekovými ergonomicky tvarovanými klávesmi, na ktorých je neuveriteľnou radosťou písať. Už som testovala niekoľko desiatok klávesníc, no žiadna nebola taká výborná, so skvelou odozvou a jemným povrchom, ako na nových generáciách ThinkPad zariadení. Rozloženie kláves na X1 Carbon je mierne upravené. Došlo k spojeniu kláves Delete a Backspace, Home a End, ktoré nahradili klávesu Caps Lock. Tá je integrovaná do ľavej klávesy Shiftu. Stačí dvakrát kliknúť. Takisto sa zmenilo umiestnenie klávesy Escape, ktorá je v X1 Carbon na mieste klávesy Print Screen. Dôvod tohto presunutia mi nie je známy, pretože na americkej klávesnici je táto klávesa klasicky v ľavom hornom rohu. Teraz si niečo povieme k hornej premenlivej rade, ktorá sa môže mnohým zdať ako výstrel vedľa a nevidia dôvody použitia. Avšak po 3 dňoch mne osobne príde ako skvelý nápad. Opäť ide o zvyk, no keď jej prídete na chuť, tak zistíte, že je to šikovné a veľmi praktické vylepšenie. K dispozícii máte 4 možnosti zobrazenia, medzi nimi môžete prepínať sami, alebo to za vás urobí software podľa aplikácie, ktorú máte otvorenú. Software pre ovládanie sa nazýva Adaptive Keyboard Settings a je už predinštalovaný. Môžete si v ňom nastaviť cloud, ktorý sa vám zobrazí pri stlačení ikonky cloudu.
nastaviť hlasové ovládanie, ktoré je bohužiaľ nedostupné v češtine, zapnúť a nastaviť gestá pre ovládanie pomocou webkamery a samotné nastavenie webkamery. Prvý režim Home vám ponúkne tieto možnosti. Ovládanie hlasitosti, zvýšenie, zníženie, vypnutie zvuku, ovládanie jasu, vyhľadávanie, prepínanie medzi aplikáciami, otvorenie počítača vo Windows 7 a otvorenie, respektíve zobrazenie ponuky Štart vo Windows 8 a 8.1, otvorenie aplikácie výstrižky, otvorenie cloud aplikácie, napríklad OneDrive, zapnutie ovládania hlasom a zapnutie ovládania gestami za pomoci kamery. Druhý režim, web browser, vám ponúkne tieto možnosti. Opäť ovládanie hlasitosti, zvýšenie, zníženie, vypnutie zvuku, ovládanie jasu, návrat na predchádzajúcu webovú stránku, obnovenie webovej stránky, otvorenie novej karty, otvorenie aplikácie výstrižky, zapnutie ovládania hlasom a zapnutie ovládania gestami za pomoci webkamery. Režim Web Conference vám ponúkne opäť ovládanie hlasitosti, ovládanie jasu, ovládanie hlasitosti mikrofónu, zvýšenie, zníženie, vypnutie mikrofónu, nastavenie mikrofónu, či sa bude zameriavať na váš hlas, na viacero hlasov a podobne, zapnutie a vypnutie webkamery, nastavenie samotnej webkamery, či bude sledovať vašu tvár, zdieľať plochu a podobne. A opäť zapnutie ovládania hlasom a zapnutie ovládania gestami za pomoci webkamery. Posledný režim je režim Function, ktorý vám zobrazí funkčné klávesy F1 až F12, potom možnosť zapnutia a vypnutia bezdrátových sietí, nastavenie zobrazenia na pripojenej obrazovke, zapnutie podsvietenia, X1 Carbon, ktorý sme testovali, má dva režimy, a otvorenie aplikácie Adaptive Keyboard Settings. U funkčných kláves stále funguje kombinovanie s hardwarovými klávesmi, ako napríklad Alt F4. K jednotlivým režimom si software automaticky priraďuje najpoužívanejšie aplikácie a následne pri ich otvorení vám príslušný režim zobrazí na hornej premenlivej lište. Takisto si môžete prehodiť poradie jednotlivých režimov. Môžete si zvoliť režim, ktorý budete mať rýchlo prístupný pri podržaní ikonky Fn, napríklad funkčné klávesy. Takisto si môžete zvoliť, ktoré režimy chcete zobrazovať. Máte možnosť vybrať iba jeden režim a iba ten sa vám bude zobrazovať. Napríklad len režim Function, ktorý vám zobrazí funkčné klávesy. Zaujímavou funkciou je automatické prepnutie do špeciálneho režimu pri položení VK vodorovne so základňou. Zobrazí sa vám ponuka týchto funkcií: ovládanie hlasitosti, ovládanie jasu, možnosť otočenia displeja, a opäť zapnutie ovládania hlasom a zapnutie ovládania gestami za pomoci webkamery. Vyskúsala som aj ovládanie aplikácií gestami za pomoci webkamery, ktoré pomerne dobre fungovalo. Dôležité je osvojiť si postup, ako jednotlivé gestá vykonávať, čo vás naučí jednoduché video. Horná premenlivá rada pri nečinnosti stmavne a pokiaľ ste mali zapnuté podsvietenie, tak ho vypne. V oblasti trackpadu nedošlo k žiadnej zmene, stále ide o spojenie trackpointu a clickpadu. Práca s clickpadom bola veľmi príjemná, veľmi oceňujem použitie skleneného povrchu, ktorý je zrejme asi tým najlepším povrchom pre clickpad. Je dostatočne veľký pre jednoduchú manipuláciu. V krátkosti k výkonu a konfigurácii
Nami testovaný X1 Carbon má v sebe Intel Core i7 4550U, 500 GB SSD, 8 GB RAM, Intel HD 5000 a 3G modem. Notebook bez problémov zvládal všetky bežné činnosti, zapnutie niekoľkých aplikácií zároveň. Pri skúške USB 3.0 OneLink Pro Doku nemal problém so zapojenými 3 monitormi, kde na jednom bežal film, na druhom internetový prehliadač, na treťom Skype. Poskytol im dostatok výkonu. Na ľavej strane nájdeme napájací a OneLink konektor v jednom, plnohodnotné HDMI, mini DisplayPort, USB 3.0 stále napájané a kombinovaný vstup pre slúchadlá a mikrofón. Na pravej strane nájdeme Kensington zámok, zmenšený konektor LAN, ku ktorému je v balení dodávaná redukcia, čím získame plnohodnotný LAN konektor a USB 3.0.